Ahojte. Dnes tu mám taký malý tip, hlavne pre mamičky, ktoré majú doma novorodenčekov alebo úplne maličké bábätka. A je síce malý, ale extrémne dôležitý. A to je taký odkaz, že niekedy je menej viac. A myslím to práve s polohou na brúšku bábätka, u takého naozaj v novorodeneckom období do toho 1,5 mesiaca. Ak s bábätkom trénujete koníčky takzvané, alebo teda polohu na brúšku, tak nechcite od neho veľké výkony. Pretože keď si uvedomíte, že dieťatko má ruky ešte v krídelkách a nevie sa na ne dobre zaprieť, prdku má hore, má tam nejaký podkopávací reflex, že kopka nožičkami a priťahuje si ich pod brúško, tak je pred neho extrémne zložité a ťažké zdvihnúť hlavu a nebodaj sa na vás pozrieť. Bábätku úplne stačí, keď v tých prvých do tých 4 týždňov vie hlavičku jemne odľahčiť od podložky a cez nožtek zrotovať na jednu alebo na druhú stranu. Táto rotácia na obidve strany je dôležitejšia ako to, že by to hlavičku zdvíhalo smerom hore. Po tých 4 týždňoch už dokáže trošička sa vysunúť jemne ručičky hore. A vtedy už vie tú hlavku zdvihnúť, ale stále pozerá do podložky. Preto, prosím, pri vašom handlingu, manipulácii s bábätkami a stimulácii, nedávajte hračky vertikálne. Takisto, keď máte nejaké senzorické kartičky alebo nejaké stimulačné knižky, všetko len horizontálne pokladajte popod nich. Ak chcete, aby bábätko na vás videlo, nevolajte ho smerom hore, lebo tam použije extrémny záklon, ak to vôbec spraví. Ale skúste ísť. Jeden z vás nech je na kraji s ním sklopiť zadoček vašou rukou, pridržať jemne laktíky a druhý z vás sa na ňo prihovára zo spodu, spopod úrovne, podložky, gauča, postele. Toto vám krásne pomôže s dieťatkom aj udržiavať vizuálny kontakt a zároveň veľmi pomôže k tomu, aby dieťatko k tomu, aby sa na vás pozrelo alebo pozrelo sa na hračku, nepoužívalo extrémny záklon. Pretože toto často deti prestimulované robia. Na tých rukách, ktoré sú ako krídelka, sa nezaprú, ale cez to, že chcú vidieť, tak zaklonia hlavičku. Z chrbátika spravia takú harmoniku, že sa tak poskrčajú. Tuto za krkom majú taký val, taký balón, ktorý v konečnom dôsledku im spraví to, že im zablokuje funkčnosť medzilopatkových svalov a o to menej sa na tie ruky budú zapierať, o to menej funguje brúško a o to menej nám klesá ťažisko do podložky. A toto sú na tie prvé týždne strašne dôležité veci, ktoré by to dieťatko kvalitatívne naopak malo zvládnuť, aby mohlo ísť kvalitne na ďalšie modely vyššie a vyššie v tých ďalších mesiacoch a týždňoch. Lebo potom sa nám stáva, že nám prídu 9-10 mesačné deti. A často na naše otázky sa opakuje jedna odpoveď a to je, že veď ale on tak krásne držal hlavičku už keď mal mesiac. Ale ako držal tú hlavičku? Väčšina tých detí drží tú hlavu naozaj na záklonových svaloch, ktoré sú vlastne určené len na to, aby fungovali len krátkodobo, že pozriem sa hore pri dospelákoch a u bábätiek zdvihnem tú hlavičku, aby som sa mohol prisať na prsník. Ale na tých záklonových svaloch nemá byť držaná celá poloha na brúšku, pretože je to extrémne náročné, extrémne energeticky náročné a tým pádom tie detičky tam plačú a nechcú tam byť na tých brúchach. A väčšinou potom to spôsobuje to, že v tých 9-10 mesiacoch to dieťatko sa nezdvíha hore na ruky, nemá aktívne brúško, nedáva sa na 4. A vy viete tomu zabrániť práve v tých prvých týždňoch, kedy je kvalitatívne dôležité, aby zapojili spriamovače tej hlavičky bez extrémnych záklonov.